Dámy a páni, nové espresso Nescafé Dolce Gusto. S 15 barmi tlaku a reguláciou optimálnej teploty pre tú najvyššiu kvalitu. Veľkosť nikdy nebola tak malá a roztomilosť nikdy nebola tak silná. Dostupný v 3 farbách. S ponukou 15 lahodných nápojov. Od najčiernejšieho espressa až po laté macchiato ľahšie ako pierko. Je to na vás, zvoľte si nápoj studený alebo horúci. Je to kávovar, ktorý rúca pravidlá. Malý, ale výkonný. Nescafé Dolce Gusto. Ak chcete vedieť viac, navštívte www.dolce-gusto.sk.